Horolezci, horolezkyně, horolezčata, nelezte na skálu, co je hodně špičatá. Spadnete do písku a svou rodnou výsku nespatříte více dudlajda. Neboj se, polez. Je mi podezřelé, Hano, že ti povolilo lano, že si něco vypila, málem si se zabila. Milí televízni diváci, dneska sa uskutoční historický výstup na Prešovskú kalváriu na najvyššie položené miesto priamo v Prešove. Máme tu historického horolezca, poprosím záber. Máme tu Patrika Semaneka, známy slovenský horolezec, ktorý si dal dnes za úlohu zdolať najvyššie miesto v Prešove, priamo Prešovskú kalváriu. S našimi kamerami sme pritom a chystáme sa podporovať tohto slovenského mladého horolezca pri výstupe na túto monumentálnu stavbu. Takže Patrik, aké sú vaše očakávania? Robili ste už takýto zložitý výstup? Tak to určite nie, ale ja to určite zdolám dneska. Dneska to zdolám. Áno, a čo hovoríte na počasí? Dneska máme tak trošku oblačno, nebojíte sa, že začne pršať, alebo povrch je už aj teraz dosť šmykľavý. Mne to absolútne nevadí. Na to mám rúžové okuláre, aby som to videl rúžovo, takže idem do toho, aj keď sa mi príľba nechce zapnúť, idem na to. Takže ste v celku pozitívny človek, áno. Chcem sa vás ešte opýtať, Nemám čas na vás. Akú metódu použijete na výstup na tento obrovský kopec? Akú metódu? Tak určite to zlaním. Zlaním to v prvom rade to zlaním a potom to určite zlaním, takže nechajte sa prekvapiť. Takisto ešte chcem podotknúť milým divákom, že tento horolezec je špecifický v tom, že ide na vlastnú päsť. To znamená, nikto ho neistí, nemá žiadne istenie, ťahá sa hore po kopcoch, po stenách sám. Čiže nebriete to ako také menšie riziko, Patrik? Je to výzva pre Slovensko, pre národ, pre všetkých, pre celý svet. Áno, takisto Patrik je známy aj tým, že zdolal slovenský raj Tomášovský výhľad za celý týždeň. Takže aký časový priestor si tuto vytvárate alebo nechávate v rukáve na výstup tejto kalvárie? Týchto 7 metrov odhaduje na takých 14 dní, maximálne 14 dní. Ak prekonám rekord, bude to 4 dní. Poprosím kameramana, aby zobral túto strminu, túto neskutočnú strminu, na ktorú sa Patrik chystá. Áno, poprosím, výborne. A ešte poprosím túto roklinu pod nami, aj s tým sedením a cintorínom, aby sme vedeli, kde Patrik, dúfam, neskončí dole. Poprosím, zaber nižšie. Áno, môžete ísť bližšie, kameraman, cez tú dierku to zoberte. S kamerou, rýchlo to zaznamenajte. Áno, takže je to výška, dovolím si tvrdiť mojím odhadom, že je to nejaký 1,5 km dole. Takže toto bol náš prvý vstup, takže ideme na to. Dávaj vstup, že je toto. Že idem sa prvýkrát prilaniť, pretože už nezvládam. Kameruješ? Áno. To vystrihneme potom. Takže, dámy a páni, je to tu historický moment pre celý Prešov, pre celé Slovensko, pre celé východné Slovensko, pre celú Európu, si dovolím tvrdiť. Patrik Semanek ide na to, ide položiť prvú karabínu. Šťastím horolezcov je poklopať im na prilbu, čiže veľa šťastia prajeme. Poprosím pána kameramana. Kameraman, spolupracuj. Dovolím si zapáliť vám túto lampičku, aby ste videli na cestu. Takže naozaj je to tu historických 14 dní sa práve začína. Patrik Semanek ide vystúpiť na Prešovskú kalváriu. Dámy a páni, držte palce, toto sú posledné slova, snáď sa vidíme v ďalšom vstupe. Tak, v prvom rade by som poprosil mikrofón. Áno. Chcel by som pozdraviť mamu, celú rodinu a hlavne je to neskutočne masmediálne napínavé. štúdia v Prešove, pretože toto, čo dokážem teraz, neokázal nikto. Čiže držte ľudia. Športu zdar, nech sa páči, Patrik, idete na to. Poprosím záznam, teraz kamerujte na Patrika. Dúfam, že Patrika si nepomýlia s pilčíkom, pretože tento reflexný odev naznačuje aj to, že Patrik je nielen skúsený horolezec, ale má za sebou takisto už nie. Počasie je úplne nepriaznivé. Mám pocit, že začína nám snežiť, takže Patrik, snad to stihnete, lebo dnes je Martina. Sledujte tú techniku, tú Patrikovú techniku a hlavne by som sa orientovala na jeho odev, ktorý, pripomínam, ešte zobre ruky, aby sme videli, aká je tam tá práca rúk dôležitá a hlavne pevné nohy. Pevné nohy. Patrik sa istí o prvý strom, takže poprosím oddialiť kameru
a istiť Patrika, aspoň očami ho treba istiť. Patrik, ako to hore vyzerá? Je tu strašná kosa. Áno, momentálne, Patrik je momentálne 4000 metrov nad morom, takže si myslím, že tieto skvosty, čo Patrik dokazuje, naozaj patria k nielen tatranskej, európskej, ale aj svetovej špičke. Patrik, prešli ste ďalších 6 metrov, ako sa vám hore postupuje? Ste unavení? Nie ste náhodou dehydrovaní? Patrik, počujeme sa? Áno. Tak poďme, skúste to ešte dať vyššie. Toto sú zábery z vrtuľníka, ku ktorým komentár dáva Veronika Sikorová. Sú to identické zábery z vrtuľníka. Patrik práve prechádza kári sieťou, ktorá je mimoriadne nebezpečná aj pre horolezeckú špičku. Ako hovorím, počasie nám naozaj nepraje. Pretože hovorím, začína poletovať prvý martinský sneh. Patrik, ste tu? Vy tu čo robíte? Práve nás spustili z vrtuľníka. Aké sú vaše prvé pocity po prejdení 6 metrov hore? Je tu zima, je tu chlad, ale tak určite máme príležitosť s celým môjim tímom, ako vidíte, všetkých zdolať tento kopec. Áno, ako vníma vaša rodina toto vaše povolanie, alebo skôr hobby? Všetci sú v kostole. Ďakujem. Dobre, tak Patrik, Nemôžem rozprávať. My už vás snáď budeme kamerovať len z tohto bodu, pretože vyššie sa už ani vrtuľník nedostane. Takže poďme na to, Patrik. Dopadám. Patrik postupuje malými, ale pre ľudstvo veľkými krokmi vpred. Práve môžeme vidieť, ako sa prediera kosodrevinou. Patrik, kedy zapichnete vašu povestnú prvú zástavku? Približ ho trošku. Približ ho. Ja už vyššie nepôjdem. Ľudia sú ako mravce, domčeky sú maličké. A také. To sme veľmi vysoko. Takže práve si prezeráme, milí diváci, panorámu Prešovského mesta. Toto je priamo Prešov, ktorý dnes naozaj, ako už dneska celý deň spomínam, zažije historický moment. Poprosím režiséra dole obraz na Patrika, ktorý práve dáva zo seba dole ústrojenstvo. A Patrik cíti naozaj vietor vo vlasoch, aj keď to možno nevidno. Patrik kráča k nám naozaj vysilený, zoslabnutý a dehydrovaný. Jeho prvé slova, naozaj sme zvedaví, náš celý štáb a naši diváci sú všetci zvedaví na Patrikové prvé pocity. Páťo, aké sú vaše pocity? Je to tu historický okamih, je pred nami. Áno, takže teraz sa cítite ako Louis Armstrong na mesiaci, je to niečo také? Je to niečo o mnoho lepšie. Čiže idete vlastne urobiť váš povestný akt, ktorý je pre vás charakteristický. Čiže čo sa chystáte urobiť teraz momentálne? Vysvetliť si to a objasnite to divákom, čo vás čaká. Tieto vaše pomôcky, naozaj toto milí diváci, toto nedokáže každý horolezec, toto je naozaj výsadou len Patrika Semanika. Takže Patrik, čo sa chystáte urobiť? Sledujte. Áno, sme plní očakávaní, sledujeme Patrikové kroky, ktoré vedú do naozaj ruksaka ešte jeho pradeda. To je taký Patrikov symbol, taký ten talizman. A práve poprosím priblíženie, naozaj veľké priblíženie, čo robí Patrik. Čo robí Patriček? Áno, myslím, že zapichol slovenskú vlajku. Patrik zapichol práve slovenskú vlajku, ktorá naozaj vystúpila na Kalváriu. Je to neskutočný moment pre celé Slovensko. Áno, teraz som ju zaostrila, Patrik Semanek v Plzni. Toto je neskutočný pohľad. Milí diváci, toto je neskutočný pohľad, naozaj. Toto sa len tak nemýli. Naša kamera má takisto problém zachytiť to, ale už je to všetko v poriadku. Aj boli počasie je to veľmi problematické. Naozaj veľmi problematické. Patrik završil povestné gesta, naozaj. My sme to čakali, že to úplne bezvúdu a práve odpadol úplne vysilený. Nám sa nám nestúpila dole, to by bola škoda takého horolezca. Takže ešte priblížime jeden záber, ktorý bude konečný. Paťo dáva dole naozaj všetky svoje pomôcky od prilby cez čelovku, rukavice, všetko je nám zastrešované asi najlepšou značkou na Slovensku, nebudeme samozrejme menovať. Paťo, posledné slova tvojej rodine, tvojim fanúšikom a divákom. Ďakujem. Tak, to bolo stručné a myslím si, že veľmi úprimné. Takže, milí diváci, hlasíme sa vám po 2 týždňoch z tejto Prešovskej kalvárie. 5 dní som to zdolal, choď ešte Dobre, raz. tak nevadí.
Milí televízni diváci, hlásime sa vám z veternej ufiavenej Kalvárie. Prešlo 5 dní, odkedy Patrik Semanek vystupoval na Prešovskú Kalváriu. Je to rekordných 5 dní, kedy sa Patrik vlastne dneska do obedu zlanil späť dole medzi ľudí. Takže Patrik, prvé pocity naozaj, poprosím vás, hovorte do môjho mikrofónu, keďže sme v teréne, stratili sme všetko na radie, takže naozaj z režie dostávam z režie pokyn, aby sa zamerali. Takže je to mikrofón, je to každopádne bezdrôtový mikrofón, ktorý je založený na báze Wi-Fi, ale to si nebudeme teraz hovoriť. Takže Patrik, poprosím vás, prvé subjektívne pocity, na čo ste mysleli pri zlaňovaní, rodina, deti, priatelia, čo bolo to prvé? Tak prvé všetky som myslel na to, že čo keď moje štúdium práve ukončím a budem musieť ho ukončiť. Áno, o vás sa vie, že ste väčší študent, ktorý rok už študujete na Prešovskej univerzite. Tak iba 2 mesiace, ale predsa je to pre mňa veľký úspech. 2 mesiace na jednej škole, tu sa nevidí hoci komu. Áno. Vidím, že ani vy ste to nemali rúžové v škole. Momentík, režisér podáva ďalší bezdrôtový mikrofón, ktorý si zoberte prosím vás do ruky. Ďakujem vám opäť. Rozprávajte, pretože toto je moja intimná zóna a tu nerada niekoho púšťam, takže pokračujte. Takže myslel som na všetky, hlavne na spolužiakov, na rodinu a fakt podarilo sa to, ja som... Brzlom to. Takže trošku sme sa, jak technika zlyha, ľudský faktor sa to naozaj nemôže, takže pokračujeme. Takže... Chcel som na rodinu, na spolužiakov a vďaka ním som to dal, presne to bolo moje. Áno, aké boli prvé ohlasy vašich fanúšikov? Na Facebooku si môžete naozaj dať Patrik Semanek, Patrik Semi Semanek, to je Patrikové meno, na ktorom môžete vlastne... Patrik Patres, pardon, na ktorom môžete každopádne, aj keď tam nebude... Povedz to ešte raz, jak to vystrihneš, že vyšlej. Nie, že to tam dáme celé, ale však sme live, tak ako nechcem. No tak ideme ďalej, no tak tam môžete Patrikovi naozaj zasielať vaše prvotné reakcie potom, ako odvysielame my tento dokumentárny seriál, ktorý vysielame každú nedeľu vlastne na nemenovanej stanici, keďže toto je robené výlučne na zákazku pre jednu nemenovanú osobu. Tam si môžete sliadnúť tieto adrenalinové videá, ktoré takisto zastrešuje nemenovaná spoločnosť, ktorá Patrika oblieka. Patrik, ako ste vy spokojní s vašim vlastne, poprosím detail, aj na obuv, samozrejme, toto sú veľmi dôležité fakty, ktoré sú k Patrikovému povolaniu veľmi dôležité. Ako sa cítite v týchto topánkoch? Dá sa vôbec zdolať takýto kopec, alebo ako keď ste boli na Mont Blancu, boli ste presne takto isto oblečení? Áno, ja som verný svojej značke, verný svojim sponzorom, ktorými sú, nechcem menovať, ale sú to moji rodičia, takže vďaka ním som takto odený a som stále s tým spokojný a stále budem preferovať túto značku Mama Sport.sk. Áno, a čo tá prilba? Tá prilba ma veľmi zaujala už pri prvom našom stretnutí, keď sme dohadovali natáčanie tohto dokumentu, pretože každý týždeň máme nejakú významnú športovú alebo adrenalinovo založenú osobnosť, ktorá nám vždy prináša nejaké, momentálne natáčame už 3. sériu s Patrikom Patresom Semanekom, takže naozaj som veľmi rada, pretože Patrik, ešte nám povedzte niečo o tejto prilbe. Tá je vraj od vašej netierky, ktorá je ako váš symbol. Áno, tak to som, nemusíte mi dať mikrofón, mám svoj, ďakujem. To je dosť. Táto prilba je z roku 2010, darovala mi moja netier, ktorá už prestala s takýmito adrenalinovými športami, nakoľko je to zakázala aj mama, otec, potom krsná, tak babka, potom detko, potom svokra ešte, babky a tak, takže proste ona to už nemôže, tak darovala mi prilbu a s touto prilbou zdolávam všetko v mojom živote. Tak áno, musím vás prerušiť, dostávam naozaj ďalší pokyn z režie, že pre nedostatok času musíme ukončiť toto natáčanie, takže milí televízni diváci, tieto krátke šoty budú odvysielané vlastne v stredu vysielame ďalšiu reláciu s Patrikom, ktorý bude aj našim hosťom v štúdiu, takže sa na neho určite môžete tešiť. A pokecáme si tam, budeme mať listáreň, prídu nám listy. Utorok alebo v stredu, tak my to posúvame zo dňa na deň, takže to je jedno. Ďalší pokyn z režie, naozaj nutne ukončíme natáčanie. Dostával som naozaj pokyn z režie, že blíži sa tu orkán Vichrica, takže musíme to ukončiť. V útorok sa vidíme v štúdiu, takže majte sa pekne diváci, v útorok sa vidíme. Čo som sa po horách nachodil, čo som sa pištolí nanosil, kto to vie, kto to vie, kto to vie, kto povie. Čo som sa naspieval po grúni, čo som sa navyhrážal v Viedni, čo naspieval v Dobrohove,
zlatom rove. Čo som sa s frajerkou naschádzal, čo zlatých dukátov nastrácal, kto to vie, kto